Ahojte, vítajte pri mojom novom YouTubeovom videu. Dnes je streda, 14. mája. Verím, že máte pekný deň. Neviem ešte, kedy toto video pôjde von, ale pokúsim sa, aby išlo von čo najskôr. Ja som si dnes zobrala nejaké nové make-upové produkty, ktoré som si už dosť pred časom kúpila, ale ešte som ich teda nemala možnosť vyskúšať. Nemala som na to kľud. A dnes ja sa musím pochváliť, alebo neviem, aký je na to názov, ale strašne som šťastná, pretože ja som dnes doma sama. Mám celý deň pre seba. Deti sú v škole, v škôlke, manžel išiel na služobnú cestu do Čiech, mne sa zrušila práca, ja som mala mať dnes po obede jeden kurzík samolíčenia, ale zrušilo sa mi to a musím vám úprimne povedať, že sa naozaj z toho teším, takže si môžem v kľude natočiť YouTubeové videjko, môžeme sa v kľude nalíčiť, trošku sa odviazať, dneska to bude taký výraznejší make-up, alebo aspoň mám v pláne urobiť taký výraznejší make-up a potom musím upratovať, pretože to, čo máme my doma, tak to je normálne, že to sa ani nedá nazvať, že výbuch. To je, že atomovka. Normálne akože fakt zle, ale musím sa priznať, že objednala som si upratovaciu firmu, ktorá príde 30. mája a extrémne sa na to teším. Potrebujeme proste poriadne vydrhnúť sprchový kút, potrebujeme vydrhnúť kachličky, linku a proste všetky tieto veci, ktoré ja počas bežného upratovania jednoducho nestíham. Takže tak, príde upratovanie a extrémne sa na to teším. Ja som si teraz dala SPF-ko na tvár, predtým som si urobila skincare a môžeme začať. Musím vám povedať jeden beauty hack, ktorý som začala praktizovať, pretože som našla u mňa v poličke pri posteli, vlastne v nočnom stoliku, tento lip balm. Je to Moisture Replenishing Lip Balm, je to od Clarins, jednoducho našla som ho tam v skrinke, bol neotvorený a bolo mi ho ľúto, tak som si ho začala dávať večer pred spaním. A naozaj tie pery sú normálne, že 101. To sa nedá porovnať. Ja mám krásne hydratované pery ráno, čiže určite odporúčam na večer, na noc dať si takúto lip mask a tie pery sa vám odvďačia. SPF-ko, klasika, toto, čo používam teraz už asi 2 týždne, možno aj viac. Neviem si ho vynachváliť, krásne sedí s make-upom, nešuverí sa. Včera sa mi šuveril ináč make-up, ale bolo to tým, že ja som si dala, teraz túto cítim, že čo to tu mám, že či sa mi to tu šuverí. Tak sa mi zdá, že sa mi to tu možno šuverí, ale to je, dala som si nový krém. No. Dala som si nový krém a asi tento robí. Lebo toto SPF-ko sa mi nikdy nešuverilo, nemám s tým problém, takže poriadne to tuto musíme... Ale čo to tu je? Je to také? No, toto keď sa mi začne robiť, tak do mňa normálne, že 100 čertov. Ja to tak strašne nenávidím, keď sa mi začne make-up šuveriť, že ja by som normálne, že vraždila. Tak dneska musím zase umývať štece. Ja neviem, ako to robia ostatné make-up artistky. Ja teda nemám líčenie úplne každý deň, ale akože mám každý deň niekoho naličím, alebo proste miniem nejaké štece, lebo mám tie kurzíky líčenia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ja neviem, ako to robia ostatné make-up artistky, ktoré majú 3-4 líčenia za deň,
že či oni majú milión štecov, alebo to proste neumývajú. Mňa by to akože fakt zaujímalo. Ja si idem toto nejako tu vyriešiť, pretože cítim, že tá štruktúra trošičku sa mi to tam šuverí a ja nebudem riskovať, že teda ten make-up nebude vyzerať dokonalo. Jednoducho ten krémik, ktorý som si dala pod SPF-kom, očividne zareagoval s tými ostatnými produktami a nie je kompatibilné a nedám to, keď sa mi začne šuveriť make-up, takže idem to vyriešiť a za chvíľočku som naspäť. OK, som späť. Ja som to trošku iba túto na týchto miestach, kde som cítila, že sa mi to trošičku, že sa tam tvoria také tie žmolky, tak som to dala dole normálne uteráčikom a nejdem si už dávať nič na tú pleť, nejdem tam nanašať ani viacej toho SPF-ka, ani krému, necháme to takto. Ja mám čistú navlhčenú húbku, čisté štece, takže môžeme ísť na to. Dám si tento môj drinčík, tieto Daily Greens, ktoré mi naozaj extrémne pomáhajú. Nie je to sponzorované, ale musím vám povedať, že naozaj ja chodím na vecko každý deň. A ja s mojou históriou, čo mám takmer 30 rokov poruchy príjmu potravy, tak som nechodila na vecko. Proste niekedy aj 2 týždne, mesiac. Takže toto je úplný game changer. Takže tak, veľmi sa z toho teším. Poďme ďalej. Ja idem si dať tieto make-upy. To je vlastne jeden make-up, len tu mám 2 rôzne odtiene. Jeden je v odtieni Oslo a druhý je v odtieni Yukon. Ja si ich zmiešam, pretože jeden je príliš tmavý, druhý je príliš bledý. Takže ideme na to. Dám si takto 3 pumpičky z tohto. To sú také maličké pumpičky a 2 pumpičky z tohto. Takže takmer 1 k 1. Ja si to túto takto zmiešam a môžeme ísť na to. Je to krásna krémová konzistencia toho make-upu, takže ideme na to. Inak musím povedať, že konečne mi zmizla tá periorálka. Akože ja to nechcem zakriknúť, ale je naozaj úplne krásna. Vôbec ju už teda nemám. Veľmi sa z toho teším. Najviac mi pomohol ten Bioderma krémik Perioral. Ja som o ňom vôbec nevedela. Je to teda pre babetka určené, keď majú nejakú takú dermatitidu z dudlíku a tak ďalej, alebo že si olizujú prsty, že slintajú a tak ďalej a tak ďalej. Takže takýto krémik som použila. Jedna sledovateľka na Instagrame mi ho odporúčala a teda očividne mi asi veľmi pomohol. Takže veľmi sa z toho teším. Ja si to teraz úplne, že na maximum užívam, dávam si každý večer masku, robím si peeling, naozaj veľmi sa z toho teším, že konečne môžem, pretože ja som si 5 mesiacov nedávala na pleť takmer nič. Ja už som bola úplne v depke, že preboha, ako ja budem vyzerať, úplne budem vysušená, presušená, budem mať nechutný ksicht, keďže na ňo naozaj nič nepoužívam, len som proste riešila tú periorálku. Snažila som sa praktizovať takú tú nulovú terapiu. Nulová terapia je, že naozaj vysadíte absolútne všetky produkty. Ja som sa teda snažila, ale na ráno ja som si teda dávala, niekedy aj večer som sa na to vykašľala a už som si proste na tú pleť niečo cápla, ale teda snažila som sa praktizovať tú nulovú terapiu a ten Bioderma krémik mi krásne pomohol. Dobre, make-up sa nešuverí, ja som to zachránila, takže veľmi sa z toho teším. Myslím si, že odtieň som pekne namiešala, odtieň mi pekne sadol, inak milujem tento make-up, akože NARS make-upy sú jedny z mojich najobľúbenejších. Je to Natural Radiant Longwear Foundation. Je vhodné pre každý typ pleti. Zmiešaná, mastnejšia, normálna, suchá. Naozaj úžasný make-up, krásny. Pokiaľ ste úplne že presušené, tak by som vám odporúčila ten
Radiant, Creamy, nie, počkať, jak sa volá, neviem, nejaký tiež Radiant, taký, on je v takom, toto je v takomto podlhovastom a ten druhý make-up, on je takýto, že on má taký iný tvar. Neviem teraz presne, ako sa volá, zabudla som, ale mám aj ten a je výborný. Takže ja si ešte takto docapkám ten make-up a hneď som späť. Inak tento make-up je taký veľmi krásny krémový a má naozaj veľmi vysoké krytie, by som povedala. Čiže ja si dnes nebudem dávať ani korektor. Dávam si tento make-up trošku viac aj pod oči a trošku aj na očné viečka, pretože budeme robiť taký silnejší make-up očný a myslím si, že netreba ten korektor použiť momentálne. Ja nemám ani nejaké extrémne kruhy pod očami, takže tak, nebudem zbytočne používať korektor len preto, že sa to robí. To by som odporúčala aj vám, jednoducho nepoužívať produkty len preto, že sa to tak robí, že proste niekto vám povedal, že tu musíte použiť korektor, tak si ho dáte, vy nemusíte naozaj použiť nič. Treba si vytvoriť takú make-upovú rutinu, ktorá vyhovuje vám a ja mám dnes jednoducho pocit, že ten korektor vôbec nie je nutný, tak si ho proste nedám. Nebudem tam dávať zbytočne nejakú vrstvu make-upu, takže tak. Je krásny ten make-up, veľmi krásne sedí aj s tým základom, s tým SPF-kom. Takže veľmi sa teším, aj farba mi sadla, takže tak, môžeme pokračovať ostatnými vecami. Ja ešte vymíňam toto, čo tu mám. Dneska to bude naozaj taký trošičku silnejší make-up, takže preto dávam aj viacej tohto, že nech to celé pôsobí tak, jak na red carpet. Tak idem dneska s Majkom na bicie do divadla národného, tak asi na mňa pán učiteľ bude pozerať, že odkiaľ som prišla, keď tam dojdem s takými tmavými očami. Ale nevadí. A dneska som, akože strašne sa teším z toho, že mám takýto voľný deň pre seba. Ja som si dala v kľude kávičku ráno, osprchovala som sa, vlasy som si po veľmi dlhej dobe urobila s Dysonom, takže teším sa. Ešte trošku ma mrzí, že musím upratovať, lebo naozaj ten výbuch je dosť, ale nevadí. Vypeckujem si hudbu a užijem si to. Veľmi, veľmi sa z toho teším, takže tak. Dobre, už toto by sme mali, ten základ je naozaj krásny, nič mi tam nevadí, takže môžeme ísť na obočko. Ja si obočko len takto trošičku vyčešem a aj si ho dokreslím trošičku. Nech to máme všetko ako má byť. V sobotu líčim svadbu. Budem líčiť 4 alebo 5 osôb, takže už ráno o 7, či ráno o 8 musím byť v Senci. A líčenie z nedele, jedno fotenie sa mi prehodilo na zajtra, takže nedelu mám voľnú. Teším sa z toho, pretože v nedelu som mala mať to líčenie už o 8 ráno a teda mám ho zajtra o 8 ráno, ale tým pádom mám nedelu voľnú. Teším sa na to, niečo vymyslíme, niečo dobre si urobíme, pretože môj muž má dneska narodeniny. Ja som mu kúpila, my teda ideme v auguste do Budapešti, takže toto som kúpila. Kde mám toto? Aha, toto som chcela. Dáme si teraz tekutý bronzer. Čiže kúpila som tento výlet do Budapešti. Teším sa z toho, pretože ja som v Budapešti naposledy bola na vysokej škole po 3. ročníku na výške s kamoškou
Takže, a ja som si zabudla zobrať tieto štiece, pôjdem si ich potom zobrať. Hej, na vysokej škole po 3. ročníku, po bakalárovi som bola vlastne so spolužiačkou, s kamoškou v Budapešti, ale nejako extra si to nepamätám, akože však boli sme mladé, tak sme tam chodili akurát tak po kaviarniach a po baroch a čo ja viem čo, ale boli sme tam na takej nejakej lanovke. Ale tentokrát by som chcela ísť aj do tých kúpeľov. Tie vraj vyzerajú úžasne. Aj na fotkách, čo som videla. Takže to sa teším. To pôjdeme a musím si to ešte naštudovať, že čo sa tam dá robiť. Ale teda kúpila som tento výlet do Budapešti môjmu mužovi na národky. Lebo naozaj neviem, čo by som mu mohla kúpiť. Akože ja som ináč už rozmýšľala, naše deti chcú ísť veľmi do Madridu kvôli futbalu, že na Vianoce by sme si kúpili letenky a hotel do Madridu, že už začíname aj deťom dávať takéto darčeky skôr, že budeme si dávať výlety ako nejaké, ja neviem čo, lebo v podstate ani by som im nemala čo kúpiť. Ja im fakt nemám čo kúpiť ani na narodky, ani na Vianoce, ani nikdy, pretože proste keď niečo potrebujú, aj napríklad včera, totálne sa im zničila futbalová lopta. No tak som im objednala tú futbalovú loptu. Proste nebudem čakať, kým budú mať národky alebo proste niečo, pretože tú loptu hrajú sa s ňou každý deň. Tak som im objednala, no. Tak neviem, že ako to máte vy, ale my už asi aj deťom začneme dávať také, že výlety na sviatok a na Vianoce. Myslím si, že to je o mnoho lepší darček ako nejaká blbosť. A oblečenie to vôbec, to absolútne nekupujem takto na sviatok. To asi až keď budú väčší. Asi až možno keď budú mať 15, 16, neviem. Majko bude mať teraz 10, Ríško bude mať 7 o 2 týždne. Takže asi skôr takto by som to videla. Dobre, dala som si teda make-up, dala som si krémový bronzer, teraz ideme na krémový blush, tento je tiež make-up by Mario, ja použijem tento istý štetec, čo som použila na ten bronzer. Veľmi sa mi páči tento základ, akože krásny make-up. Tieto NARS make-upy sú také nádherné, akože fakt. Ja som z nich úplne nadšená. Tak, krásne. Ja sa na to pozriem tak trošku takto. Dobre, som tu. Normálne sa nechcem ani zapudrovať, tak sa mi to páči, ten glow. Dáme si opäť trošku tejto žabacinky. Inak veľmi dobre to chutí. Vôbec to nechutí, ako proste to vyzerá. Chutí to tak ananásovo. Je to naozaj veľmi dobré. Dobre, ja sa trošičku zapudrujem. Zobrala som si tento Laura Mercier púder. Chcem naozaj len tak veľmi jemnúčko zapudrovať. Pretože chcem tam mať ten glow. Ako som hovorila už vo veľa videách, toto je môj najobľúbenejší štetec na púder. Ja sa zapudrujem len naozaj akože malinko. Toto som si tu toho dala strašne veľa. Predtým, ako sa zapudrujeme, treba skontrolovať, či sa nám to neusadilo niekde vo vrástkach, ale nie, mne sa neusadilo. Dobre, a ideme na to. Len takto naozaj veľmi jemnúčko zapudrovať. Nech sa nám odoberie ten shine z miest, kde ho mať nechceme. A už nejdem ani ďalej. Takže naozaj len takto. Tak. Myslím si, že krásne sa to zmátnilo, kde treba. Ešte túto trošičku na brade a na čele.
Tak. A sme hotovo. Dobre. Teraz si dáme bronzer. Tento, ktorý som ukazovala aj v poslednom videu, Yves Saint Laurent. Je to naozaj nádherný bronzer. Tu mám štetec. Veľmi jemnučký, krásny, ale urobí naozaj to, čo treba, tú svoju prácu. A určite mi napíšte dole do popisu, aké video, aké líčenie by ste chceli, aby som spravila. Čo ja viem, napríklad nejaké teraz mi napadlo, ideme na dovolenku, tak ako sa nalíčiť napríklad, že na pláž, hej, nalíčiť. Takže možno to by som urobila, že ako sa ja budem upravovať na pláž, taký no make-up, naozaj, že možno si dám len nejaký takýto bronzer. No dobre, to urobím na budúce, taký make-up look, takže niečo také. Inak ja som teraz predala strašne veľa vecí na Vinted, pretože som si chcela, neviem, či som to hovorila v tom minulom videu, ale ja som si potrebovala kúpiť veci na cvičenie a chcela som si kúpiť tie Alo. Takže popredávala som nejaké veci, pretože som mala totálne preplnenú skriňu a chcela som to tak nejako vykompenzovať. Ja sa vždy snažím, keď niečo kúpim, tak aj niečo predám. A kúpila som si cez Vinted, som vyskúšala aj dvoje plavky. Úplne nové samozrejme, s výsačkami a proste pomaly ešte nerozbalené, takže veľmi som zvedavá, a jedny čierne a jedny hnedé. Takže som zvedavá, lebo to ešte som nikdy nič nekupovala cez Vinted, toto je taká prvá vec. Tak som zvedavá, že ako to dopadne. Teraz si dám tento blush. Mám pocit, že dneska si chcem dať niečo takéto. Nebudem si dnes dávať tento Rare Beauty blush, ale dám si tento. Je to NARS a odtieň Thrill. Je to takáto teda krásna rúžová farba. Mám ho veľmi rada, tento blush. Nechcela som dneska také niečo trblietkavé na líca, že skôr takéto niečo matné som mala na mysli. Dobre, super. A môžeme ísť na tie oči. Ja otvorím tieto dve paletky. Jedna je, no veď uvidíte, že aké farby som objednala, ale túto si asi zoberiem na dovolenku. To je takáto do oranžovo hnedá. Strašne sa mi páčili tieto farby. A druhá, tú, ktorú chcem dnes vlastne používať, tak uvidíte, že čo to je zač, ale podľa mňa úplne dokonale crazy odtiene, akože ja som úplne, že mimo z tohto. Takže toto dnes použijeme, toto dám rovno preč tieto, ale musela som si to objednať, že musela som a ideme do toho. Ideme na to. Použijeme takýto štetec, čo je vlastne MUL 12, štetec Jessup a idem do tohto light blue odtieňa. Tak. No, trošku fallout, ale dobre. To je krásne. Odpadnem z toho taká úplne, že lahulinka, modrá, jemnučka. Nádherné. Dám to takto na to celé pohyblivé očné viečko. Bože, milujem to. Je to naozaj taký trošičku retro štýl, ale strašnú chuť som mala použiť niečo takéto modro-zelené. A nemala som nič v mojom make-upovom kite takejto farby
a potrebovala som, pretože keď líčim nejaké fotenie alebo niečo, tak tam sa vlastne v make-upe zvykneme aj trošičku odviazať. Takže niečo takéto a nechcela som nejakú veľkú paletku farebných očných tieňov, proste chcela som takéto malé a kvalitné. Takže a urobíme naozaj len taký veľmi láhučký tento make-up look. Také, čo zvládne naozaj každý. Ja mám pocit, že ja si spravím aj linku z toho tmavšieho modrého očného tieňa. Mám na to chuť. Ale tento tieň modrý je úplne že nádherný. Proste sú tam aj také jemné trblietky a je to naozaj veľmi, veľmi jemnúčká farba a krásne ladí s takoutou mojou bielou pleťou, podľa mňa. Akože na takom nejakom, na takej tmavej pokožke by to asi nevyniklo, tak ako to vynikne na mne, keď ja mám takú, ja som naozaj biela. Dobre. Nádherné, unesená. Pôjdem si zobrať štetec na linku, pretože spravím si z toho tmavšieho očného tieňa takú modrú linku. Ja toto trošičku upracem takýmto čistým štecom. Tuto trošičku tam musíme oklepať. A ideme do tejto tmavšej modrej a potom na to navrstvíme asi aj tú čiernu trošku. Tak, a dáme tam ešte tuto na tú druhú stranu musím dať čiernu. Dobre. Ešte trošičku to zvýrazníme. Také trošku crazy aj na mňa, ale páči sa mi to. Ja si myslím, že ja to viem nosiť, keďže sa proste tým živím. Ja verím tomu, že to naozaj nie je pre každého, ale mne sa to páči. Ja tam ešte dodám trošičku hnedej, tuto z tohto, na také prepojenie toho celého. Tuto takýto bežovkastý tieník.
Trošku to zjemníme. Kto sa prášia tieto tiene? Sú to teda akože YSL, ale dosť sa prášia. Ten pigment je veľmi krásny, ale rátala by som s tým, že by to nemalo toľko prášiť. Ja som si ešte chcela dať aj pod oči, aj do vnútorného oka, tiež takúto modrú, ktorú som si kúpila. Neviem, proste úplne mala som takú mániu modrej, takže toto si dám ešte pod oči. Dobre, to je asi too much, to sa mi nepáči, ale nejako to dáme dokopy. Dám tam trošičku z tohto tieňa, z toho tmavého, kde mám túto. Dobre. Tak ja to prejdem touto hnedou. Tak. Dobre. Musím to nejako upratať, aby sa mi to páčilo. Dobre, dáme tam ešte trošku viac tej hnedej ceruzky. Podľa mňa to bude tak lepšie. Tuto niečo. Juj, trošku mi stlzia oči. Ale vyzerá to dobre, mne sa to páči. Neviem, že čo na to poviete vy, ale mne sa to páči. Je to také trošku crazy, trošku akože také nezvyčajné aj na mňa, ale páči sa mi to. Je to také, naozaj také, ako keby na ten červený koberec, ale páči sa mi to. A je to v rámci toho môjho štýlu, že to nie je tak úplne upratané, uhladené, ale páči sa mi to. Teraz si vytočím myhalnice a dám si špirálu, rúž a v podstate máme hotovo. Tak tento make-up look bol naozaj taký trošičku crazy, ale ja som strašne mala chuť na niečo také viacej výrazné. Tu som si trošku viacej zašla do tých. Dobre, tak, dáme si, toto dopijeme. Dajte mi vedieť do komentáru, že či sa vám to páči, ale mne sa to páči. Musím povedať, že zo začiatku som bola taká trošičku skeptická, že je to asi too much, že takto asi nebudem môcť ísť do civilu. Ale je to v pohode. Normálne, akože pôjdem takto von, tak si povedia, že idem z nejakého fotenia, alebo čo. A špirálu si dávam hnedú, nech to nie je celé také úplne, že tmavé, ale dávam si teda hnedú špirálu, nech to trošičku podporí tú hnedú farbu tej linky, ktorý som tam dávala. Takže tak. A jedna dôležitá vec, budem vám veľmi vďačná, keď mi dáte subscribe, keď mi dáte palec hore, pretože tieto moje videá si pozerá pomerne dosť veľa ľudí a veľmi málo z nich má subscribe, tak ja vám budem veľmi vďačná, keď mi ten subscribe dáte. Samozrejme, že aj ten palec hore, aj nejaký komentár, všetko ma poteší. Inak musím povedať, včera som išla do škôlky a Ríškov spolužiak už teda išiel domov a kričí na mňa, že Ríško mi povedal, že si youtuberka.
No, že teda takúto vec ti povedal. Takže snažím sa. Ešte je to iba v plienkach, ale budem vám veľmi, veľmi vďačná, keď mi dáte teda nejakú spätnú väzbu. Určite mi dajte vedieť aj, aké video by som mala natočiť na budúce, čo by ste chceli, či by sa vám znovu páčilo nejaký make-up z DM-ky, ktorý chcete, aby som vyskúšala. Normálne akože napíšte mi konkrétny produkt z DM-ky, na ktorý chcete nejakú recenziu, ja to vyskúšam, kúpim si to a môžeme kľudne aj takéto video vymysleť. Na budúce by som teda spravila video, ako by som sa naličila na tú pláž. To ma celkom akože zaujalo. Takže určite spravíme aj také videjko, že ako sa ja budem stylovať na pláž. Inak akože používam to sérum od Face Dermy na myhalnice a vidím teda akože teraz, čo mám za myhalnice, tak takéto som teda až nemala. Ja mám teda prirodzene veľké myhalnice, dlhé, ale toto je už too much, toto som nemala až takéto dlhé, takže sérum na myhy jednoznačne funguje. Dobre, neštipe v očiach. Je to prvé sérum, ktoré som ja vyskúšala, takže to nemám s čím porovnať, ale teda také sú moje dojmy, používam to už možno aj 2 mesiace a teraz to dneska vidím taký úplne, že mám pocit, že mi to cez noc narastlo tie myhalnice. Dobre, dáme si ešte pery. Pery som si zobrala toto moje kombo, také naturálne, nude, túto kontúrku od Makeup by Mario v odtieni Dmitri a tento Pillow Talk Fair rúž. Takže len toto si dáme na pery, naozaj také naturálne. Veľmi sa mi to páči. Veľmi sa mi to páči, ten make-up. Dobre. A dáme si rúž. A hotovka. Páči sa mi to. Fixačný sprej od Charlotte Tilbury, teda setting spray. Toto mám ináč, to som si zobrala z môjho make-upového kufrika. Musím si kúpiť aj pre mňa, lebo ja používam knihu, ale toto je normálne, že toto je úžasné. Aj vždy, keď niekoho líčim, tak mi babi hovoria, preboha, toto mi rob aj 5 minút, lebo toto úplne zbožňujem. Takže done. Vybavené, ešte vlasy si dám dole a môžem ísť upratovať, tak vám poviem. Idem si spraviť raňajky a idem upratovať a po obede pôjdem s deťmi na krúžky a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, takže toto je môj finálny look. Je to také trošku crazy, taký od vás by som povedala, ale mne si to veľmi páči. Takže asi takto by som to uzavrela. Určite to nie je pre každého, nie je to ani na každý deň, ale na nejakú špeciálnu príležitosť. Ja som mala strašnú chuť vyskúšať tieto modré tiene, takže tak, budem vám veľmi vďačná, ako som hovorila, za subscribe, za palec hore, za komentár, za nejaký tip, aký make-up look alebo aké video by som mala natočiť na budúce. Ja sa budem veľmi snažiť počas leta točiť aj vlogy z našich dovoleniek, takže budem sa veľmi snažiť aj toto natáčať. Dobre, to je všetko. Majte krásny deň a ahojte.